Šatobela som od začiatku, bol som pri začiatkoch obnovy výroby vína a musím podotknúť, že som mal veľké šťastie. Majitelia z jednej a druhej strany mi dali absolútne voľnú ruku. Štúrovský rajón patrí medzi najteplejšie vinohradnícke rajóny na Slovensku svojou vysokou teplotou a čo je dôležité, má sprašové pôdy s vysokým obsahom vápna. Tie vína, ktoré sú produkované na týchto pôdach, majú veľmi harmonicky vysoké kyseliny, to znamená 5 až 7 gramov, ale k tomu ešte prináleží zbytkový cukor sa pohybuje medzi 4 až 120 gramami. Teraz v súčasnej dobe, dá sa povedať, v druhej polovici 20. storočia typické odrody sú 3, ktoré sa pestujú na možnavských viniciach. Je to Rizník Vlašské, Vetvinské, Zelené a Pesecká Liánka alebo Fediarská regála. Potom neskôršie potom roku 2000, hlavne ten Rizník Rínsky. Je to víno veľmi nádherné. Sú to zlatej farby, má veľmi krásnu aromatiku, medový plást, je v tom zrelá broskyňa, limetka a je tam veľká kytica lipového kvetu. Práve ten lipový kvet je typický pri Rizník Rínsky. Na Morave tomu hovoria, že lipka je v tom víne. Blízke okolie nášho vinárstva, jednak, že to vinárstvo je osadené v tom veľkom historickom kaštieli, nedaleko je termálne kúpalisko, veľkou rozlohou, kde sa zmestí 12 ľudí v Štúrove. A na druhej strane Štúrova, na druhej strane Dunaja je tretia najväčšia bazilika Ostrihom. Keď sa chodí na vysokej škole, profesor Kras nám hovoril, že všetko je s malou mierou veľmi výhodné. Človek by mal denne, ak je to možné a zdravotne mu dovolí, denne vypiť 2 až 4 deci vína. Pozor, nesmie sa to ale prehnať. Musí vo víne hrať fantáziu, a práve tie prírodné vlastnosti, ktoré sú sklbené do toho vína, nájde v tom aromatiku, slniečko a pohodu.